Dobrý deň. Ako dneska by som vám chcel predstaviť až troch kokotov z jednej jebnutej crew, ktorá si hovorí, že sú konkrétni, ale ako sú úplne od veci. Satio Music! 4. Už. Aha, dobre, sme ďalej v talk show. Takže, ako prvého kokota vám predstavím mistra Archieho, Speedyho, alebo Gonzálesa, alebo nazvite ho ako chcete. Nech sa páči. Ešte raz. Zdravím. Ako druhého špeciálneho kokota hostia vám predstavujem pána Elbíta. Dobrý deň. Ako predstavím vám aj našich producentov. Jedna sa volá Duďa a druhý sa volá Oliver. Takže, a ako posledného kokota vám predstavím Seba. Tak ako dáme si rozhovor o novej piesni od tejto jevlej skupiny. Ako pán Archie, kamera na ňo. Čo si myslíte o finančnej kríze v tomto podaní tejto piesne? No, to podľa mňa naše financie sú momentálne dosť biedné. Myslím, že tu niekde sem máme schovaný ešte, ale neviem, či už sme ho nestratili. Ja není. No, tak sme dosť chudobní. Ak chcete, môžete nás sponzorovať, posielať peniažky, kedy dajú sa príjmať, čo, není problém. Posielate milióny, koľko len chcete. Je to dobrovoľné. Pán Archie sa nám vyjadril. A teraz sa vám spýtame ešte jednu závažnú otázku. Čo by ste povedali o ceste do pekla ako reálnej možnosti alternatívnej, ktorá pracuje na perpetuum mobile? Tak som dobrý kokot. No, ale čo by som k tomu povedal? Takže celá táto pesnička je na kokot. Aha, takže keď je taká na kokot, tak potom smedný mních, keď príde do Jelšany na vodnom skúte, tak ten vám dá do ryti kokot. Myslíte? Pán Archie, čo si myslíte o tomto krutom fakte? Tak, podľa toho, z akého hľadiska to chcete zobrať, ak to berete z politického hľadiska, tak máte nárok na 4 ponožky denne. Ale pokiaľ máte v pláne živiť rodinu, tak môžete si vypýtať špeciálne prídavky, ktoré vám budú doručené poštou. Dobre, stop. Tak, ako tu pán Elbit, ja by som vám pustil úryvku našej jebnutej skladby, ale tak ako ja sa mám riadiť s týmito papiermi, pozrite sa, koľko toho tu je napísané. Ale tu si každý robí, čo chce, tak ja ich jebem. Pustíme si úryvok. Môžem ďalej pokračovať v vašej televíznej stanici? Tak dobre, tak ako poviem vám takto, v tejto piesni sa môžete vyjadriť ako chcete. No, že vraj čakám, kedy je koniec, ale ako ja nečakám na koniec, ja čakám ešte len na začiatok, kedy mi konečne to fumo dovezú. Ale oni sú ako hajzli, oni sú jebnutí. Ako im to už trvá 2 týždne, kurva, z Kambodže, majú 100% koks, kurva. No dobre, ďalej chceme. Pán Archie, čo by ste povedali o tejto špeciálnej veci? Kokom zlom a kokotom všade spravil koleno. Podľa mňa toto veci musel písať nafetovaný človek ako kokot. To ste písali vy, pokiaľ viem, pán Archie. Ja nie. To si ma nebol. Ako môžeme ďalej pokračovať našej talkshow? Tak jo. Takže, akože pán Archie, vy ste známy hulič celosvetový ako najznámejší na svete. Vy už máte viacej osvečené marihuany, než je odhodené. To musíme priznať. Ako. Ja vás len tak zďaleka dobieham. Ale ako by ste sa vyjadrili k druhému najlepšiemu huličovi na svete? Snoop Doggy. A tak Snoopy je starý kamoš. Občas behneme ešte na vrchol, ale už sa s tým moc nestýkam teraz. Tam má teraz svoje záujmy ženské kurvy a my tu máme chlapov a tak. Ale ináč je to v pohode, typek, ako ja mám rád negrov a tak si uvidí, čo robíš. Bože.
Takže pán Arčio, prišla jedna nepekná informácia o vás. Mám to tu napísané oranžové na bielom, aj zelené na bielom. Môžete si vybrať. Oranžové alebo zelené. Čierne vám nedám ani bohovi, pretože nie som neger, ani Číňan, ani žlté nebude. Ale tak ďalej. Dopočuli sme sa, že začali ste šľúpať pervy. Čo je na tom pravdy? Pán Arči. No, ale keby sa nejako z toho vybavíš, tak moje číslo nemáš. Ale to viete tam. Takže vy popierate tieto kurvené obvinenia a máte na sebe zajebané tričko a na ňom máte monterky a na nich reflexné pasy. Môžem? No, môžete mi zopakovať otázku? Tak ešte raz. Ešte raz mám zopakovať otázku. Prečo kurva štepujete to piko? Ja som v živote piko nestúpal ani tvrdým drogám som sa nepriblížil, maximálne tak na 10 cm, ale ináč ja si nič nemám spoločné. Neviem, o čom hovoríte. Ako dobre, dobrá mierka. Do 7 cm sa môžete priblížiť hociakej droge. Marihuane aj najbližšie, aj do pľúcu môžete. Ale ako ja sa vám vyjadrím tak, že keď Satan ovládne perspektívu tohto sveta, tak potom nebudete z geta. Budete obyčajný človek, ktorý má veľa kompromisných problémov v živote. A ako by som sa vyjadril tak inteligentne, ako pán Miroslav Žbírkali včera povedal, že ten hnusný jebak na ryti, čo má kvôli vám, lebo ste ho trtkali do ryti. Čo je na to pravda, pán Archie, Speedy, Dynamik, González a neviem, čo ste, kurva. Vyjadrite sa k tomu. Tak kurva do piče! More, ma tu nejeba, keby som tam kurva iba ja ho jebal, ty kokot. Domu tam fatil kokot, more. Ty a Miky mu tam zatiaľ palcoval riť do piče. Tak sa tu nesťažuj, že som tam bol tamto. Čo ty kokot? A ty sa čo smeješ? Čo? No. Takže ty čo povieš na to, ty kokot? A ty si ho čo, nejebal? Ja jebať Žbírku, pane Bože, kokoti. Jebe vám to na kokot? Jebe vám to na ten kokot? Ja by som jebal Žbírku. Ja toho buzera to pojebavého. Ja by som nedal Žbírku do piče. Tak ja mám jedať Žbírku kurva do piče. Tak ako môžem sa k tomu vyjadriť. Tak ako môžeš. Ja vám poviem tajomstvo. Ja s chalami z No Name spávam. A robíme všelijaké tie časty bachry, viete? Ale ako... Ježiš, my ideme na živo? Kurva, ja som sa prezradil, že som homosexuál, ja idem preč, čaute.